ještě na těch cestách. Prezidentský palác. Ale to len v tých, kterých je televízor, tam v některých je v strede televízor a je tam obrazovka a tam sú reklamy. Tak tam je internet. Že bude čakať televízny autobus. To mali väčšinou tie autobusy, nové, len tú novú sériu, čo kúpili, tá už to nemá. Janát, povedz mu, toto je dom kostol. Tam korunovali kráľovke, Turci obsadili one, to aha, Maďarsko. Uhorsko. Uhorsko, ne Maďarsko, Uhorsko. Čas Uhorska, ne celé, čas. Goodbye. Pojďme, pomalu. Já se mi vstupím na tu malinovku. A tam třeba... Ale hej, tam nepostavili ten hrad. Z autom to nepoznám, tu cestu hore. Ale my jsme križovali u pešo, jak jsme ještě križovali před tu cestu. Je to chodník, veď já jsem aj po ten chodníku išel. Ano. Také aj zahrady, alebo... Ano. Tak ideme na to. Kde to zvonilo? A kde to robí to samé? Komáre. Komáre, somáre. Ide ťa odfotí ja teraz? Ne. To nefotím, to filmujem. Ja vím. Naši ľudia kradnú. Dobre sú fotky. Dobre sú fotky, áno. Perfektné. Tony Zavan, ktorý sa býva taký oný, keď sa roba stúpavé prúdy. To vypadá, že to je vietol taký. Fúka. No. Dobre. Dobre. Choďte donútra. Aha. Nemáme baterku. Everybody going. Don't go to tell that. Darko, počkaj, nechaj ešte si to vám. Poď sem. Poď sem. Poď sem. Ó, pekné je to tu. Dobre. Pekné. Pekné. Thank you.
Ale počkaj, veď, ja neviem, čo budeme jesť, však aj Darko doniesla toto. Počkaj, veď, môžeme, počkaj. Podľa výberu. Všetko zime. Môžeš všetko zime a potom budeme chodiť len po záchode. Ale víš, jak ľahko pôjdeme dole potom? Ja vím. Počkaj, nech prázdne batohy. Aby sme sa necítili zase úplne, vieš, napchatý. Janka, počkaj, nech to ja robím. My máme auto, není problém, ale... Aj koláč. By sa to iba fotilo. Hej. Paparády, niečo. Hundru obaja, hundru. Kam idú za spátky? Prflu, Darca ukazuje tak. Prflu. Hej! Ja. Ne, ne, len sa hádajú. Diskutujú. Penzisti! Kaiser je císar. A tu je písané. To tolerantný, akože bol. Me like America. To bol. Pekný biznes, že? Raz, dva, raz, dva. Ale je to pekné. Počkaj, ja mu. A ideme ďalej, ideme na druhý kopec teraz. Tak je z videu. Áno, zobrám tvoje video, Milči. Tak a sme na Hamburgu. Teraz nám pekne svieti slnko. A vzadu máme pekné pozadie. Tam je Dunaj a lode na nej majú vidieť. Áno. No. No, máme pekné počasie. To je pekné, to je pekné. Moje krásne. No, tu som. Milčinko? Ja nesmíš moc behať s tým, lebo potom to je také... Viem. No. No Darca s tatinom, tí len vyprávajú, diskutujú. Máme pekný výhľad. Milčinko fotí teraz.
asi oproti slnko. A ideme dole, na druhý kopec. Na ten druhý kopec, čo je na druhej strane. A v pozadí. To je dievča, to je chlapec, and the boy. Tam bajte. No. Kokso. Janka tu ide one, s lietadlom. They are big, yeah? Krás, lietadlom.
tady v tej Amerike, čo ti kúpil tú kameru, tak tá už je zaplatená. A tú veľkú kameru robíš ešte? Milane, tú veľkú kameru ešte robíš? Mám profesionálne. Čo profesionálne robíš? Filmy. Vedaj, toto má dobré. Úplne perfektné, jasné. Ešte si... Otak sme chodili, občas sme dostali opušťaky na 2-3 dní a tak sme chodili domov stopem. Chodili sme vlakom, ale občas sme išli stopem. Stopem sa ide tak, že sme sa pustili na hlavu, že sme zastavili nám auto. Kúsok sme išli, potom sme vystúpili, zase sme zastavovali druhé auto a tak ďalej. A všelijaké nákladné auta nám zastavovali osobné, aj traktory, aj ja neviem čo všetko. A raz, vtedy boli 111, pamätáš? Tatry. To boli veľké, hovacky veľké auta. A bol tam jeden, my sme boli dva Žižkovaci, čo nás zastavil, a jeden tam bol, nejaký civil, a tež zastavil. Skočili sme, a jak zeskakoval z toho auta, zachytil sa mu prsten, otrhol si prsten. Pozor na to, odtedy je, vidíš, ja nenosím prsten. Lebo to sme zeskakovali, to je dosť vysoké auto, víš, a jak... Ježiš, fuj! Tiež jeho kamarát, on hral basketbal a že taký vysoký chalanec, že skočil do toho koša, dal tú loptu a prosím sa mu tam zachytil. Na zdravie. Tak vidíš, to je, po tejto stránke je to nebezpečné. Ešte raz. Dávame dole úprimne povedané, keď to nemáme ešte kúpať za... Pred skoku? Čekajte tu, na honiule, ja vás tu hore počkám. Sme na Devíne. Devínsky zámok. Dobrý deň. Ahoj. Ale je tu nejaká tma, ne? Ale jak je tu príjemne. On hovorí, že to je všetko nové. Oni to urobili nové. No, ale... Neviem, či to urobili nové. Nech si... Predstav si, tu nemali vodu, to je daniš. Hen tam ide ten bicyklista. Milan, kúkaj, kde ide ten bicyklista. Ty si to nevidel. Môžeš. V severných Čechách, ktoré na severnej Morave, na hranice s Polskou vybiera. A teď je sem. Tu sa zlieva z Dunajom.
Preto je to tento hrad strategický. Ešte, ešte. Vľavo je Rakúsko. In left, the river is Austria. Rieka Morava je hraničná rieka, až po Kuty. A vľavo je Rakúsko, hovorí sa tomu Moravské pole. Kedysi tam bola nejaká veľká bitka. Niekto sa tam s nekým pobil, ale neviem kto s kým, ale veľká bitka. A hento, pravo, ten kopec, to je Devinská kobila. Dari, tak toto je ten most, kde sme sa pred 20 rokoch tu fotili. No, to sú two people. Konštantín and Hato. Two people. Milčo, chcem sa ťa opýtať. Konštantínopol. To vyzerá Byzantská ríša, to vyzerá ako... Nalej tam ešte raz. Ticho. Stačí. 70 metrov. It was the second. To bola tá druhá várka. Počúvaj. V Trenčine. Ticho. V Trenčine. Tam zajali Turkyňu. Peknú babu. In one city Trenčín. There was also castle and they created one keď sa bojovali s Turkama. A došiel Turek, chcel ho vykúpiť. Chcel ho vykúpiť. Toto je zatvorené. A hore, hore je pekný výhľad. Hore, úplne hore. Kukaj, tu je Dunaj, slavná rieka. Leže do Nemecka, veďte železnú rudu do Nemecka. Dunaj je stále taký silný, ako je. Áno, do Nemecka veďte povieť železnú rudu, hentá tie otvorené a táto tá ide do druhej strane, on sa vyhýba. Na tej opačnej strane je plitká voda a na tejto strane je hlboká voda. From Slovakia to dar? Zo Slovenska, či odkiaľ tá železná? To ide z Ruska, z Ukrajiny. Ukrajiny. A tu na dole, to není vidieť, toto to uvidíme, sa vlieva one rieka. Tu sme sa fotili s Darinkou pred 45 rokmi. Na tomto mostíku. Aj Helka bola s nami. Aj Helka bola s nami. A do toho filmu. A zde spodu je cesta, od tej cesty z jednej strany sa herci prezvykali a z druhej strany bola reštaurácia. Ale to je rozpad. Čo? Strašne reve ten škola. Personál. Okay, I'll go to the next one.
Kýňanie. They have it in order to other people. Hi, hi. Darinka s Milanou oberajú moruše. Don't be, because it will be dirty. I can't get the tissue. Why are you asking?